Včerajšok bol v rámci športu na Slovensku opäť dosť plný emócií, keďže sa odohralo už 5. vydanie fighterskej show Fight Night Challenge, ktorý som si pozrel a keďže ma to celkom dosť bavilo, tak som si povedal, že sa skúsim s tebou podeliť o také nejaké moje pocity tejto showky a vlastne, že možno, že aj dať si nejaké očakávania toho, že čoho sa vlastne môžeme dočkať do budúcna v rámci Fight Night Challenge. Užij si video. Hlavným zápasom spomedzi 12 boxerských zápasov bol súboj repera Moma s bývalým hokejistom Marcelom Hosom a napriek tomu, že toto bol hlavný zápas večera, tak povedal by som, že nebol to úplne ten najviac vyhrotený alebo najzaujímavejší zápas, keďže dočkali sme sa takých súbojov, ako bol napríklad Flex King versus Adam Štrba alebo Berginov versus Erik Trezor. Tieto zápasy patrili určite k takým tým emotívnejším a podobne. Ja musím určite povedať, že proste iba na nejaké vyslovene detaily bol celý večer fakt, že organizačne veľmi super zvládnutý a takisto aj zo strany tých bojovníkov to bolo vlastne, že každý bol naozaj dobre pripravený, si myslím, a tým pádom teda fakt takmer všetky zápasy okrem možno jedného boli naozaj na úrovni, čo teda pri ľuďoch, ktorí sú amatéri alebo možno boli v tom ringu úplne prvýkrát, je dosť prekvapivé, ale aj vďaka tomu, že vlastne nikto tú svoju prípravu nepodcenil, organizátori to zvládli naozaj na jednotku, tak proste jedno s druhým vytvorilo podľa mňa fakt, že super atmosféru, aj keď som tam teda nebol osobne, ale som to pozeral iba doma na telke, že proste fakt som si tento večer akože užil. Aj keď neradím sa medzi vyslovene športového fanúšika, ale predsa len toto je taký event nie pre tých ortodoxných športových fanúšikov, ale presne takto pre takú širšiu verejnosť. Takže som si to pozeral ja, obyčajný smrteľník. A moje pocity boli naozaj pozitívne. Akože mal som nejakých favoritov, ktorým som držal palce počas toho celého večera. Napríklad čo sa týka súboja Paliho Harryho s Fučom, tak akože Fuča mám ako stand-up komik rád, čiže jemu som držal palce. Ale zároveň, čo sa týka tohto zápasu, tam bolo také zvláštne to sledovať, pretože všetky zápasy boli na 3 kolá po 3 minútach a konkrétne v tomto dueli vlastne v prvom kole bol Fučo s Palim viac menej vyrovnaný a tie ďalšie 2 kolá, aj keď sa Fučo veľmi snažil, tak to proste na pohľad, tak to pre laika vyzeralo, že proste Pali jednoznačne bude vyhrávať. A o to väčším prekvapením bolo, keď sa vlastne rozhodcovia dohodli, že vyhral Fučo, čo bolo teda prekvapením, aj Pali to akože trošku horšie znášal, že rozhodcovia boli slepí a tak ďalej. A popravde sa mu moc nečudujem, ale tak hovorím, no ja som laik, čiže ťažko povedať z tej technickej stránky, že ako to oni hodnotili, ale teda verím, že vedia, čo robia. Takým ďalším menším, slabším momentom bolo pre mňa možno to, keď sa Flex King bil s Adamom Štrbom a ja som v tomto držal palce Flex Kingovi, s tým teda, že akože Adam Štrba, ako musím povedať, že napriek tomu, že nepatril medzi mojich favoritov, tak akože snažil sa, ale keď už dostal zo pár rán, tak na ňom bolo vidno ako keby to, že sa snaží z tých súbojov utekať a vlastne po jednom takom tvrdom háku od Flex Kinga aj to vlastne rozhodca zastavil a teda súboj sa skončil KO v prospech Flex Kinga. Posledným takým slabším momentom pre mňa bolo v tom hlavnom zápase Momo versus Hossa. Ja som bol zvedavý na to, pretože obidva akože vysokí statní chlapí a teda akože Marcel Hossa bol určite lepšie pripravený ako Momo. Tam to proste bolo vidno, že tie roky skúsenosti so športom má tak, že mu to tam vyslovene v tom zápase veľmi veľa dalo. A taktiež som rátal s tým, že Momo v tomto súboji prehrá. A on prehral, ale vlastne kvôli tomu, že bol diskvalifikovaný pre nešportové správanie, čo teda akože išiel boxovať už potom, ako ich rozhodca rozdelil. Zároveň potom ešte aj Hossovým smerom vyplul vlastne svoj chránič zubov, čo bolo teda akože pre divákov hlavne také veľmi nerešpektujúce voči tomu súperovi, za čo ho aj vypískali potom a nečudujem sa im, lebo to bolo naozaj akože taký akože blbosť, ale proste vyslovený prejav takého disrespektu, za čo sa Momo aj potom ospravedlnil a vlastne vďaka tým už nepovoleným úderom po tom prerušení ho diskvalifikovali a teda tým chráničom si to iba tak podpísal a to bola škoda, pretože vlastne ako aj on sám potom povedal, tak rozhodcovia tento zápas hodnotili 2-1 na body v prospech Moma, čo teda bolo pre mňa opäť prekvapením, ale tak ako som aj spomínal, tak proste som like, čiže nerozumiem tomu až tak úplne do detailov, čiže dajme tomu. No a teda škoda, že hlavný zápas večera sa skončil tou diskvalifikáciou, ale akože celkovo, keď sa zhrnú tie pocity, tak proste aj ten zápas Erika Trezora s Bergiňom, tak proste to bolo technicky že úplne parádne, že človek by ani nepovedal, že ide v podstate o nejakých amatérov alebo niečo také, aj keď teda obidva chalani majú že už nejaké skúsenosti za sebou. A celý večer bol podľa mňa taký veľmi príjemný, lebo napríklad veci, ktoré Rytmus ako keby
kazil pri tých svojich vstupoch, tak sa vlastne akože na tom ľudia dosť zabávali, keďže to robila na také odľahčenie atmosféry, čo teda podľa mňa určite že vyšlo. A takisto príjemným prekvapením bolo aj to, keď vlastne počas jednej z prestávok medzi tými poslednými zápasmi vlastne zaznel aj nový Rytmusov track, čo je v podstate hymna Fight Night Challenge, ale ešte sme ju nedostali takto, že na YouTube s klipom alebo na Spotify. Čiže verím, že v nasledujúcich dňoch sa tak stane a ja si ju určite akože rád zaradím do svojho playlistu. A trošku som bol sklamaný z toho, že sme sa vlastne nedozvedeli, že kto bude mať hlavný zápas na Fight Night Challenge 6, ktorá sa uskutoční tuším 6.4. opäť v Bratislave, ale dozvedeli sme sa minimálne dva ďalšie zápasy, ktoré sa tam odohrajú a jedným z nich bude Filip Sulík versus Miroslav Blček a títo dva chalani sa vlastne v poslednej dobe na sociálnych sieťach celkom hrotia a v podstate Fiki Sulík sa mal ukázať už v tejto Fight Night Challenge 5, ale kvôli tomu, že sa hral s katanou a rozrezal si prst, tak vlastne bude musieť ísť na nejaké operácie a tieto veci, čiže nenastúpil proti stricovi Filipovi. Ale strico Filip teda práve s tým Mirom Vlčkom zápasil a vyhral. A teda po tomto zápase prišiel ten Fiki Sulík do ringu a teda chcel sa dohodnúť so stricom na tom ďalšom, na Fight Night Challenge 6, že si to tam akože ten súboj spoločne dajú. Pričom strico povedal, že on nechce s ním zápasiť, aj keď teda určite by sa do Fight Night Challenge ešte vrátil. A teda Fiki nakoniec vyzval práve Mira Vlčka. A podľa mňa toto bude taký, že celkom emotívny zápas, pretože akože, jak som spomenul, tak oni sa dosť hrotia na tých sociálnych sieťach, majú tam nejaké veci medzi sebou, čiže si budú kvázi vyrovnávať účty, aj keď je to proste také akože sedlácké, možno trošku tak toto nazvať. S tým teda, že ja si osobne myslím, že táto vec bola ako keby pripravená, že strico sa tam na pódiu nerozhodol, teda že idem, neidem, ale že reálne akože nejaké dohody tam prešli skôr, aby sa teda ten Fiki s Vlčkom mohli takto ako spoločne pobiť v tom boxerskom ringu, čiže za mňa asi tak k tomuto. A druhým zápasom, ktorý bol oznámený, je vlastne Lenočka versus Pimpinočka, čo je podľa mňa že dosť hrot, pretože ak som to dobre pochopil, tak ani jedna nemajú akékoľvek bojové skúsenosti a oni si tam v podstate tiež idú riešiť svoje účty a s Pimpinočkou vieme, čo sa dialo, však venoval som jej niekoľko videí. A Lenočka proste aj čo sa týka kauzy s Rachelkou a podobne, tak ona tam vždycky ako keby má čo povedať, pretože sa v tých kruhoch týchto ľudí ako keby hýbala alebo hýbe. Akože bude to podľa mňa akože určite zaujímavé sledovať, aj keď bojím sa trošku takého pocitu trápna, že ako ženské fighty sme už vo Fight Night Challenge videli a aj sme mali vidieť, aj keď teraz to akože Priscila pred zápasom s Terkou zrušila, ale tak nebudem súdiť, že či sa Priscila zlákla alebo ne, však to nech si urobí každý svoj názor. No ale teda čo sa týka Lenočky a Pimpinočky, tak ako som zvedavý, že ak toto dopadne a podľa mňa to bude jednak vyhrotené a jednak pomerne dosť komické, keďže Lenočka akože si veľmi servitku pred ústa nedáva, čiže aj tie treštovky a tieto veci pred zápasom určite budú stáť za to. A potom ten samotný fight, no nechajme sa prekvapiť, že čo obidve baby v tom ringu predvedú. No a aby som to na záver takto nejako zhrnul, tak akože za mňa to bol fakt, že príjemný večer, užil som si to určite, s bráchom sme si dali tak akože objednali sme burger, dali sme si kofolku, počulovali sme. Čiže bolo to fajn, bola tam sranda, boli tam emócie, tí fighteri tam určite nechali veľakrát svoje srdce a bolo to z toho cítiť, že proste boli tie zápasy akože také emotívne a stálo to za to proste, že neodflákol to ako keby nikto, si myslím. Ja sa určite budem tešiť na Fight Night Challenge 6, som zvedavý, že kto tam bude mať hlavný zápas večera. A keďže veľa bojovníkov už z terajšej edície ako keby potvrdilo, že sa chcú vrátiť, tak môžeme tú zostavu možno očakávať viac menej podobnú, ale určite sa to organizátori budú snažiť nejakým spôsobom akože vyšperkovať, nech sa to ľuďom oplatí pozerať, že zase niečo wow, čiže podľa mňa sa akože máme na čo tešiť. Ja dúfam, že sa ti takéto moje pocity a zhrnutie Fight Night Challenge 5 páčili, ak hej, tak mi sem kľudne pacni lajčík, nech sa napapá algoritmus, keď chceš odo mňa vidieť ďalšie videjka, tak mi tu môžeš zanechať svoj odber a ja sa na teba pri tom ďalšom videjku budem zase tešiť. Takže díky moc za sledovanie a čau.